Nová červená čiapočka. Bolo raz jedno dievčatko menom Mia, ktoré nosilo červenú čiapočku. Všetci ju volali Červená čiapočka. Žila v malej dedinke so svojou mamičkou a oteckom, ktorí ju veľmi milovali. Mia bola veľmi milá a dobrosrdečná. Jedného dňa jej mamička povedala: Červená čiapočka, tvoja babička je chorá. Potrebujeme jej doniesť nejaké dobroty. Do košíka naložila koláče a voňavé čaj. Nezabudni, aby si nezišla z cesty a nezastavovala sa s cudzími ľuďmi, dodala. Červená čiapočka sľúbila, že bude opatrná a vybrala sa na cestu. Cestou sa však zrazu zbadala krásne modré kvety. Neodolala a otrhla si jeden, potom ďalší. Zrazu sa ocitla hlboko v lese a stratila sa. Mia sa snažila nájsť cestu, keď zrazu sa objavil vlk. Kam ideš, dievča? Spýtal sa s úškrnom. Idem za babičkou, ktorá je chorá. Prinášam jej koláče a čaj, odpovedala Mia s obavami. A kde býva tvoja babička? Spýtal sa vlk so záujmom. Býva na kraji lesa, v domčeku so zelenou strechou, povedala. Poznám cestu. Choď touto skratkou, určite sa dostaneš rýchlejšie, navrhol vlk. Mia sa rozhodla, že sa ním riadi. Rýchlo sa pustila na cestu, zatiaľ čo vlk sa ponáhľal k babičkinmu domu. Zaklopal na dvere a predstieral, že je červená čiapočka. Babička, to som ja, zavolal. Babička otvorila dvere a vlk vošiel dnu. Hneď skočil na babičku a zjedol ju. Potom si vlk obliekol babičkin plášť a išiel si ľahnúť do postele. Keď sa červená čiapočka konečne dostala ku babičkinmu domu, zaklopala na dvere. Babička, to som ja, červená čiapočka, zavolala. Poď dnu, dievčatko, dvere sú otvorené, povedal vlk s jej babičkiným hlasom. Mia vošla a zamračila sa. Prečo máš taký zvláštny hlas? Spýtala sa. To je na mne prechladnutie, dieťa moje, povedal vlk. Keď sa Mia priblížila k posteli, všimla si, že niečo nie je v poriadku. Prečo máš také veľké uši a oči? Pýtala sa. Aby som ťa lepšie počula a videla, odpovedal vlk. A prečo máš také veľké zuby? Dodala. Aby som ťa mohol lepšie zjesť, zavrčal vlk a skočil po nej. Našťastie sa Mia stihla skryť pod postel a vlk ju nemohol chytiť. Srdce jej bilo rýchlo, keď premýšľala, čo robiť. Našťastie vonku prechádzal poľovník, ktorý počul zvláštne zvuky z babičkinho domu. Vošiel dovnútra a neuveril vlastným očiam. Uvidel vlka a rýchlo si uvedomil, že to nie je babička. Siahnuť po svojom noži, rozrezal vlkovo brucho. Zrazu z neho vyšla Mia aj babička, obe zachránené, ale vystrašené. Poľovník im povedal, aby sa nedávali do nebezpečenstva. Spoločne urobili z teplého čaju a koláčov pajtláčik. Babička a Mia sa im veľmi poďakovali za záchranu. Mia sľúbila, že už nikdy nebudú veriť neznámym a vždy pôjdu po značených cestách. Poľovník sa usmial a povedal: teraz ste v bezpečí, môžete sa aj zabávať. A tak si všetci spoločne užívali deň pri šálke čaju. Keď sa slnko sklonilo, Mia sa vrátila domov so spomienkami na dobrodružstvo. Učila sa dôležitú lekciu o opatrnosti. A od tej doby červená čiapočka dodržiavala svoj sľub, aby bola vždy v bezpečí.